Ten úvod zápasu sa niesol v takom tom móde, že nie sme zvyknutí na to rozostavenie. Tá improvizácia v tej zostave bola cítiť a aj ten úvod nebol úplne ideálny z našej strany a potom nám veľmi pomohol prvý gól, zápätí aj druhý gól, ktorý nás ukludnil a od toho momentu sme mali ten zápas pod kontrolou. V tom druhom polčase potom si myslím, že mohli sme mať vyššie úsilie a vyššiu aktivitu, ale tí hráči cítili, že ten zápas máme pod kontrolou a mal som taký pocit, že hrali len toľko, čo im stačí a potom samozrejme prispel som k tomu aj ja, že som chcel dať šancu všetkým chalanom, pretože aj oni si zaslúžia hrať a oni majú správny prístup a dobre trénujú a nakoniec ten smolný gól, čo sme dostali, ten zápas ešte zdramatizoval, ale chvála Bohu, nakoniec sme to ustáli a dôležité 3 body, ťažký týždeň, 2 víťazstva vonku doma a plus pohárový postup, čiže veľmi si to ceníme. Ďakujem, nech sa páči, ak máte otázky. A máš? Vyhrali sme, takže by som sa nerozhodol inak. Ja viem, že ako tréner riskujem pri takom striedaní, ale ja myslím aj na tých chalanov, ktorí menej hrávajú a myslel som na nich už od polčasu a veril som, že dáme tretí gól a budeme okamžite dokážeme striedať, ale ten gól dlho nepadal, takže som to riskol, ale nakoniec, keď sme zvíťazili, tak by som to nemenil. Nie, verím, že to bude skôr výnimočné, pretože potom ten zápas vyzerá tak, že rozhodne to nejaká tá individuálna kvalita, ale nevidíte tam žiadne systémové veci, žiadne návyky ani v ofenzíve, ani v defenzíve. Je to taká viac menej improvizácia a taký futbal by som ako tréner nechcel hrať. Tak je, určite je, už musíme len akceptovať to, čo nám disciplinárka teraz dala a sústrediť sa na to, aby sme čo najdlhšie sa držali pri tom Slovane. Ja by som sa spýtal v súvislosti s tým, že je ťažké hráčov znova dostávať do také nejakej psychickej pohody po takom rozhodnutí? Ono to bolo ťažké v tom prvom momente, v tom prvom týždni, keď ten zápas kontumovali. Už potom aj po tom prvom vydarenom zápase v Pohroni už s tým problém není a tí chalani majú ten správny prístup a aj tú emóciu, aj tú motiváciu, aj keď dneska zase bez divákov bolo to také cítiť, že už konečne po tej covidovej dobe sme si zvykli na tých ľudí a znovu to teraz je taký úpadok a bolo to určite aj cítiť, hlavne v tom začiatku toho zápasu. Tak on je tým známy, že je univerzál. My sme ho chceli použiť v tej stoperskej trojici kvôli tomu, že ako stredový hráč má tú rozohrávku na vyššej úrovni ako tí, dajme tomu, iní stopéri. A potom už sme nechceli ísť do striedaní alebo do viacerých striedaní, preto sme, keď sme prešli na štvorobrancový systém, tak sme ho tam nechali, aby sme ho tam videli a potom už sme ho dali na svoju pozíciu a tam samozrejme, že je najlepší.